Dobrý deň. To, čo sa teraz deje doslova a do písmena pár hodín pred parlamentnými voľbami, už nemá s demokraciou absolútne nič spoločné. Myslím si, že to vrhá jeden veľký tieň aj na zajtrajšie parlamentné voľby. 18 rokov pôsobím na slovenskej politickej scéne, ale ešte nikdy som sa nestretol počas tých 5 alebo 6 kampaní, ktoré som absolvoval, s takouto mierou škandalizácie, ktorá je predovšetkým založená na podvrhoch, falšovaní a na klamstvách. Asi nie je celkom normálne v krajine, ktorá je členským štátom Európskej únie, že niekto sfalšuje podpis predsedu vlády a rozošle v jeho mene 300 000 listov do domácnosti na celom Slovensku. Listov, v ktorých mám údajne požiadať ľudí o podporu strany Demokratickej ľavice. Strany, o ktorej všetci vieme, že to je pobočka pravicových strán, ktorá dnes na kampaň minula už okolo 10 miliónov eur a ktorej jedinou úlohou je poškodiť stranu Smer sociálna demokracia. Takýto list s lavičkou Smeru a sfalšovaným podpisom dostalo veľmi veľa ľudí. Je to podvrh. Samozrejme, ide o falšovanie mena, preto som podal trestné oznámenie na generálnu prokuratúru. Ja verím, že nech už voľby dopadnú akokoľvek, tak táto nehoráznosť sa vyrieši. Ale to nie je všetko. Dostali sme ďalšiu informáciu, s ktorou teraz pracujeme, že dnes večer, možno niekedy okolo 8-9, aktivisti strany Demokratickej ľavice začnú roznášať po Slovensku nálepky takéhoto formátu, ktoré budú lepiť na predné sklá aut. Ide o nálepky s veľmi kvalitným lepom a bude problém ich odstraňovať. Preto si viem predstaviť reakcie ľudí, ktorí si nájdú či už večer alebo ráno auto a v strede ich čelný skiel nájdú takýto plagátik formou nálepky. Chcem povedať, ide o ďalší podvrh strany Demokratickej ľavice. Ide o poškodzovanie cudzieho majetku, ide o zneužitie loga strany Smer sociálna demokracia, ale to je jednoducho spôsob, na ktorý sme si už zvykli. Tá istá strana, vážení priatelia, má podpísané zmluvy s členmi okrskových volebných komisií. My tieto zmluvy máme, sú na nich originálne mená a podpisy, ktoré zabezpečujú členom okrskových volebných komisií za stranu Demokratickej ľavice, že dostanú za každý hlas, ktorý získajú v tejto volebnej miestnosti, 0,70 eur. Ide o absolútne kupovanie hlasov, ktoré nemá obdobu. Preto vás chcem všetkých poprosiť, najmä tých, ktorí sympatizujete s touto vládnou koalíciou a predovšetkým zo stranou Smer sociálna demokracia, aby ste sa nenechali oklamať. Aby ste použili elementárny zdravý rozum a ja verím, že zajtra dopadne všetko tak, ako spoločne očakávam. Ďakujem za pochopenie, ale považoval som toto posolstvo za mimoriadne dôležité.